Je tam vidno kozy niekde? Akože mužské alebo ženské ťa zaujímajú, Saifa? Vieš čo, oboje, nech sme genderovo vyvážení. Hociaké prsia. Aj dolné, aj horné. Presne. Sú tam. Áno. Sú tam niekde vidieť prsia? Mužské určite. Okay, ženské okay. Teraz nevieš ani. Také dvojky. To stačí. To a si sex tam je? Sex tam je? A vieš čo? Je. Aj trošku ukázaný, alebo je to tak, že... Vieš čo, skôr je to taká sranda. Pri jednej sexuálnej scéne sú rolničky. Mm-hmm. Je to možné. Takže ten sex je vianočný a tento rozhovor je adekvátny. Je vianočný. Slničko, prosím ťa. Žiž, aké nervy mám ja z nej. Ešte musím trošitkovať túto pančušku pri mojom jazdričku. Áno, lebo som prihoretá, úplne som prihoretá, tak preto takto rozprávam. Áno, ale ja som taká bola, keď som bola mala. Aj? Ale tak počkaj, tak nie je to všetko len o nejakom obcovaní a tak. Je to množstvo alkoholu, grcačky a proste také akože veselé vianočné veci. Áno, presne. Peťa Polnišová, ahoj, vitaj. Počkaj, ty si strašne rýchlo. Ty, ja som čakala, kedy... Ja som si dala tie letecké slúchadla dole. No, už si sa učila. Ahoj. Pekné sviatky inak blížiace sa. Áno, ako ste prichystaní? Všetko najlepšie. Všetkým sviatkarom. Zatiaľ dobre. Vianočným sviatkarom. Počkaj, ja ti poviem. Dosť? Počkaj, táto žena žije v domácnosti so 4 deťmi. Niektoré sú aj jej, akože priamo. A toto ako vyzerá potom na Vianoce u vás? Všelijako, tak ti poviem. A je to akože crazy teda, ako hovoríme? Že šialené? Nie je to taký boj o prežitie, no. Že kto z koho. Takže si to tak predstavím ako sám doma, že nejdete na šťastie nikam, aby ste niekoho nezabudli. Ale, že by ste, ale nerobíš to tak, že niekoho akože zabudneš, ale robíš to na schál, lebo je vás niekoho prírova. Zabudneme, aj keď sme doma. A darčeky sa u vás rozbalujú, že rád za radom, každý po jednom, alebo všetci sa vrhnú a šialene trhajú? Všetci sa vrhnú. Poje a už. No a predvečeru alebo po? Po večeri. Dobre. Takže aspoň to. A najmladšia, najstaršia, aký je tam diapazón? Vieš čo, kedysi sme to robili tak, že najmladšia proste sa tak akože rozdávala tie darčeky, ale teraz obávam sa, že už ten trisk, ktorý prišiel s ich vekom. To a to že... je od akého veku po aký vek? To máte doma rozložené? Od 9 po 13. No, a tak to už. Aj. Aha, takže to už asi aj taká, že puberta, hej? Ty, a asi už, myslím, u toho 9-ročného, hej? Hej. A kedykoľvek ti bude nejaká téma, akože otázka nepríjemná, povedz, ale to ma zaujíma, že vyhovieť takýmto ľuďom s darčekmi, samozrejme, že to všetko v spolupráci s Ježiškom sa deje, hej, ale že či sa človek tak vie trafiť, aby to nebolo, že... Tam už musia ísť notebooky, telefóny. Vieš čo, je to brutálne, oni hlavne každý majú svoju povahu a niekto sa rád nechá prekvapiť a... Jeden z mojich synov mi to rád nadiktuje. No, ale to je praktické. Ale to je pekné, veď to je list Ježiškovi, veď to je to, čo sa robí. V princípe áno, ale sú tam naozaj také detaily, že ja som práve ten typ, že ja rád prekvapujem a som prekvapená. A v tomto prípade sa dosť stresujem a som zamastená od potu, že či kúpim naozaj presne ten to. Parameter toho. A tak sa ti podarilo PlayStation zohnať teda? Vieš čo, nebolo to, teraz to není ani o tom, ale sú tam také veci, nemôžem prezrádzať. Dobre, už necháme tak, No sme v príliš akože také vianočnej nálade, ale ty si celkovo dlhodobejšie teraz ostatné mesiace v nálade filmovej, pretože ide do kín, jedeme na team building, teda tvoja producentsko, aj scenaristicko, aj herecko, spolupočin. Spolupočin. Miešaná. A v januári to ide do kín a ty ešte stále vlastne na tom nejak pracuješ, ešte sa to celé dorába vlastne. Áno, ešte vlastne dnes idem... No dnes už nejdeš nikam. Aha, dnes už vlastne som doma. Už si doma zamastená od potu, inak to máš zaujímavý pot. Mastný pot sa volá. Ešte keď už má dieťa v uberte, uvidíš, že aj pod je mastný. OK, je to možné. Takže sa to ešte stále dokončuje tým pádom, hej? Áno. Dobre. Áno. A keďže producentská úloha, ja som si vždy predstavoval producenta ako človeka, ktorý je ten, ktorý zoženie prachy na to, aby sa to spravilo, alebo dá svoje prachy, hej, proste ešte čo šetril z čias holokaustu, že proste, ako to máš skrátka ty, že čo si ty, no tak čo producenti hollywoodských filmov, veď to je úplne normálne, nie? Veď, hej, tam No, takže ty si dala nejaké svoje prachy do toho? Jasné. Alebo, že... Koľko peniazy si do toho dala? To napríklad nebola moja otázka. 3,20. Peniaze potom bude znamená, dobrý film. Ale akože svoje peniaze znamená z produkcií, ktoré ste mali predtým. My sme nejaké peniaze
zarobili z predošlého filmu a tie peniaze sme okamžite sme ich vložili vlastne do ďalšieho. Takže ja som vlastne ešte žiadne peniaze zo žiadneho filmu nevidela. Čiže počkaj, ten reťazec, ak to vidím správne, išlo, že zarobili ste na známy, neznámy. A to z toho teraz ste financovali tento film alebo ešte z iného filmu? Ešte predtým sme mali jeden film Vité doma, brate. No. Ale to bol taký akože malilinký film, no a vlastne všetky tie peniaze sme nejako ustrovili vlastne v tomto našom filme. A nie všetky, samozrejme, my máme aj, je tam aj ďalší český producent v tom. Jerry Bruckheimer, to môžeme povedať. Jasné, Ridley Scott režiruje. Ja, koľko stojí teraz taký film? Že... Bože. Vieš, prečo ma to zaujíma? Lebo napríklad máme aj kamery, ktoré nás akože snímajú a tá kvalita, čo ja viem, že tých kamier je taká, že už sa na to dá točiť aj film. To znamená, že to muselo ísť cenovo dole. Takže keby sme zadalo chceli celovečerný film aj na dve hoďky. Hej? Tak vy dvaja zadarmo. Počkaj. Akože čo, viac ako pol mega? No, určite. Trikrát viac ako ale vidíš, vidíš, ako si hovorila o tom, že ako posúvate tie peniaze, človek má pocit, že v tej filmovej branži, často sa to porovnáva všetko s Hollywoodom, že tak ako aj celebrity na Slovensku zarábajú, neviem čo ako v Hollywoode, takže vlastne všetci títo filmoví tvorcovia sa tak nejak prehrabávajú peniažkami, takže vlastne vy ich tak iba bydlami iba posúvate a prehadzujete. Áno, ja mám také zlaté bydly doma ale... a iba prehadzujem. Ale do ďalšieho filmu. Áno, tak my sme taký typ producentov, by som povedala, že nás tá vlastne práca nesmierne baví, sme takí nadšenci a vlastne tak za to nie, že by nám napapka. Nešlo o to, aby sme zarobili, jasné, chceme aj zarobiť, aj vlastne vytvoriť nejaký dobrý film, ale tak nejak akože už teraz máme v hlave ďalšie tri projekty, takže keď sa náhodou zadarí, ale aj sa nemusí zadariť, to nevieme nikdy. Ten risk, to je to producentstvo, že ty si v stálom risku. Áno, že ty môžeš aj zarobiť, ale môžeš aj pekelne prerobiť. A tak je to keď robíš taká také artové legálna. Veci, vieš, artové veci, tak robte menej artové veci. Ale aké artové, však ale Známy, neznámy boli jeden z najnavštevovanejších filmov, nie? No. A toto ako by malo mať potenciál tiež byť navštevovaný film, ale pri tom producentskom živote, a o tom by sme sa mohli začať rozprávať a asi to preklopiť aj do ďalšieho vstupu, aby sme mali dosť času, že tam tie rozpočty nerátajú z rôznych premennými. Ako si hovorila, pri predchádzajúcom filme ste nakrúcali s poštovými holubmi a ten jeden holub skrátka... Zomrel. Odmietol spolupracovať. Hej, a teraz ti beží čas sú peniaze a teda. Teraz, že čo napríklad pri tomto filme, jedeme na team building a môžeš si to premyslieť cez pesničku, bolo niečo, čo vás prekvapilo, že počasie vám to natiahlo o 2 týždne, alebo ja neviem. No, spraviť pre Becky má všetko vlastne pre vozíčkarov. Áno, Beckham hrá v tom filme. No. Áno. Ale že si vypýtala tiež... strašne veľký honorár a samu seba si presviečala, aby si bola lacnejšia. Ja som sa so sebou tak hádala. Dobre. 11. to už je definitívne teda? Áno. Už je aj zvukovýroba, už je? Hotová? Nie, 11. to bude bez zvuku a potom od 15. to pôjde zo zvuku. Keby ste robili nemý film, je to lacnejšie. Inak, ale to len si hovorila tak, minule. Hej, len tak akože... Vy ste... By the way. Sme napojení. Áno, úplne ste napojení. Prepač, my sme to tak vlastne urobili. Ono je to československý nemý film. Je ešte aj vo farbe, čo je tak a video, upgrade. A vy ho nadabovali. Tak. Áno, teda farba, hej, to je tiež také roztopášne trošku do farby dávať film v dnešnej dobe. Ale, OK, čo, dialo sa niečo počas teda tej výroby, čo ťa producentsky trošku akože ti vlasy naježilo? Vieš čo, ja som bola sústavne naježená naježenými vlasmi, lebo v podstate len taký základ toho, čo môže film prekaziť alebo pokaziť, je to počasie. A my sme teda točili v auguste, kde sme si dali urobiť nejakú analýzu, že aké bude počasie a vlastne tá analýza hovorila, že má byť fantastické počasie, stále slnko aj v noci. A my sme to vlastne podľa toho nastavili a potom sme zistili, lebo točili sme v Modre, v hoteli pod Lipou a tamto počasie vlastne tú analýzu, čo sme si dali spraviť, tak ona fungovala vlastne na celé okolie, len nie na Modru. A pršalo nám hromy, blesky, snežilo. A ste menili nejaké scény kvôli tomu, že prší, áno, poďme samozrejme. To. Uh-huh. No a to musíš a vlastne ty to máš nastavené podľa toho, akých hercov tam máš, akí sú k dispozícii, aké miestnosti, aké proste okolie a zrazu to vlastne musíš všetko meniť a to sme mali veľmi, veľmi dlhé porady, kde sme aj. To premie... Vieš, to ja toto musí byť makačka, prepáč, ale že vlastne ja obdivujem to, že keď že hráš a si ešte aj producent,
nebodaj ešte scenárista, že na aké všetky vlastne fronty ty si zavolaná bojovať. Že to muselo byť... Vieš, keď si herec, tak vieš... Vieš, ňusi, dojde, zahrá. Jasne, ale niekedy to môže byť praktické. Niekedy je dobré. Niekedy to môže byť praktické, že ty ako producent a scenárista sa rýchlejšie dohodneš na nejaké zmene, nie? Určite a tým, že vlastne ja som bola aj súčasť vlastne toho plánovania, tak som sa dohodla rýchlo veľmi sama so sebou, ale tak bol tam okolo profesionálny tím, s ktorými sme všetko riešili. Tak poviem ti, nie je to sranda a ja som vlastne pri prvom filme mala s tým veľký problém. Že hrať áno, aj produkovať. Že sa zasústredí na to hranie a potom samozrejme, keď sa meška, vieš, ty už ako producent tam tak, no, akože, no. Čiže v takom napätí. Ako herečka nepríjemná si bola vlastne, lebo si ostatných terorizovala, ale z pozície producenta. Tak šťuchla. No, na čo druhá klapka bereme? To nie, to si nedovolím, lebo zase viem, že aj ty, zase ja tak nadržiavam hercom, keďže som medzi nimi a viem, že ty musíš mať ako príjemný pocit tam a keď ti niekto ako stojí za tebou a ukazuje na hodinky, tak to je naozaj mimoriadne príjemné. Takže asi strašne uvoľnený a podáš perfektný výkon. Takže hercom sa vlastne s tebou ako producentkou robí dobre, lebo im rozumieš. Ja si myslím, že áno. Ja si myslím, že sme tam mali celkom aj srandu a bol to taký trošku pionierský tábor, lebo my sme vlastne bývali na jednom mieste a keď bývaš na jednom mieste mesiac, samozrejme niektorí prichádzali. A na peknom mieste. A na krásnom mieste, v krásnom hoteli, takže my sme tam úplne ako... Že žúr hore dole. Ináč, ja som bola tam na izbe a tam sú také, že na posteli vyrité, že bol som tu, bekým a takéto. Tam ste mali nejakú chodbovicu asi, tuším. Gepim. Gepim. Áno, voláme ho Gepim od istého času. No, áno. Je to tam napísané, naškriabané. A produkovať je jedna vec. A režírovať samu seba, to by si si trúfla do ďalšieho projektu napríklad? Že byť samu aj režisérkou? Seba, čo ti ja viem, vieš čo? No. Mňa skôr baví tá produkcia. Ako jedna sekcia vlastne v tej celej produkcii je taký ten, by som povedala, kreatívny producent, ktorý je vlastne takým... Je to niečo ako dramaturg, ale zároveň má pod palcom ako aj tie výkonné veci a to ma veľmi baví. Lebo vieš, to proste musíš nastaviť s režisérkou v našom prípade, ale zároveň môžeš do toho ďobať celý čas a máš právo do toho ďobať. Kto je režisérka? Zuzka Marianková, naša milovaná. Ahoj Zuzi. Neviem, prečo sa pozerám do kamery. Tak to je najlepší výber do toho, čo by si sa mohla pozerať. Výbratej. Mohla si sa pozerať aj tu do stromčeka. Takže dobre, si vybrala. Tu je pod stolom, hambí sa. No, čiže prepáč, sme ťa prerušili. No a to ma ako keby trošku viac baví, lebo tá režie je naozaj vec, ktorá vyžaduje mimoriadnu koncentráciu 24 hodín denne. A naozaj ty tam sedíš proste od 12 do 14 hodín, musíš mať, máš na strosti plno vecí a ty nesmieš poľaviť koncentrácii. A ja som ten typ, že ja mám problém s koncentráciou celoživotný, taký ten ADHD typ, že mňa vypne a potom zase zapne. A ja si neviem predstaviť, že jak takto by som ako niečo zrežiroval. Ale skús, akože bude z toho taký experimentálny film, potom by sme si ešte pozrieť. S takými pasážami. Taká avantgarda, úplná. Presne. Louis Buñuel je Šuvix. Ako keď mal Woody len ten film o režisérovi, ktorý oslepol a všetci úplne vo Francúzsku nadšení z toho filmu, lebo to avantgarda, nepochopiteľná. Rozprávame sa s tebou teraz akože s producentkou, scenáristkou a aj herečkou ohľadom filmu Jedeme na team building. Ešte sme sa úplne o tom filme nerozprávali, lebo je to komédia, čo je teda odvážna a náročná vec urobiť komédiu, lebo rozosmiať ľudí je vždy náročnejšie. A nadviažem možno ešte na to, o čom sme sa zhovárali predtým, že producentov vždy potešia také zmeny ako počasie a nevypočítateľné okolnosti. Bolo niečo, čo ste museli kvôli nečakaným okolnostiam zmeniť a nakoniec to vypálilo možno aj lepšie? A vieš nám povedať, že možno, že ktorá pasáž v tom filme, to ja by sme si mohli povedať, a to je to, čo Petra spomínala. Vieš čo, nám sa chvála Bohu stali len také tie trable s počasím, že nikto si nezlomil nohu alebo nezabudol vozíček, ale lebo proste... To sa Bekimovi stáva? Preto to má vytetované. Áno, áno. Všetko bolo vlastne v poriadku, ale len to počasie nám to proste úplne prehadzovalo, takže mnohokrát sa stalo, že vlastne tam sedela kopa hercov, ktorí prišli, ale vlastne netočili v ten deň. A
a aj odišli, lebo nemali točiť druhý deň a vlastne všeli, ako sme to tak ako keby prekopávali, takže... Uh-huh. Nejaké zmeny v scenári sa neudiali. Nejaké zmeny v scenári nie, ale zmeny v prostrediach, čo vlastne divák ani neuvidí, lebo on nevedel, že my sme to plánovali inde, ale to skôr mala stavba problémy a Ema Teren, ktorá robila architektku, tak tá sa išla úplne zblázniť. Film sa asi netočí chronologicky, to je taká naivná predstava, že každý scény akože nasledujú. Je to komplikované pre herca alebo producentov, že vlastne o čom ten film je, keď začíname koncom? Keď čítaš scenár, tak by nemal byť. A keď nečítaš scenár, takže je dôležité pre herca si to celé prečítať, nielen svoju pasáž. Áno. OK, aha, že to je podmienka. Aha, je to podmienka. Akože neskúšame ich. Aj keď vidíš. No. A sú aj takí herci, ktorí povedia, pošlite mi len vyžltené to moje. No, ja sa to naučím. Že sa mu to ani vyžltiť nechce. Ma to viacej nezaujíma. Ja tak chcem vyžltené. Vieš čo, ja si myslím, že veľa takých hercov je. Záleží od toho, že akú veľkú tú postavu máš. Tak prirodzene hlavná postava v tomto prípade je Jakub Prachař, tak ten si to musel prečítať celé niekoľkokrát, aj sa to naučiť, lebo tam bol takmer stále, ale tak keď máš takú malú postavu, tak nie každý sa unúva si prečítať celý ten scenár. A o čom to je teda? Akože, ako, chápem z názvu, že asi je to team building, predpokladám, že je to nejaká veselá firma a na tom team buildingu sa dejú veci, že sa trošku popije, trošku sa posúloží a potom... V princípe si to všetko odhadol. Všetko z našich team buildingov čerpá fanáriovských. Ja si myslím, že každý jeden, kto zažil team building, sa tam nájde. V princípe je to príbeh Aleša, ktorého teda ten Jakub Prachař. On je taký, by som povedal, ale taký ten zamestnanec, ktorých strašne chce dosiahnuť veľa a strašne veľa maká a vlastne jeho šéf ho degraduje, pretože tak veľa maká, že je to až hanbou firmy, že zase nepreháňajme. A vlastne dá mu robiť šéfa call centra, kde robia sami nerdi a čudáci. A vlastne to call centrum kvôli umelej inteligencii sa ide zrušiť. No a Tak to do seba zapadá, vidíš všetko. Aha. Mali sme tému o umelej inteligencii. Dobre, a končí sa to aspoň teda nejakým happy endom, alebo je ten koniec taký, že nemôžeme prezradiť, že Bruce Willis je vlastne mŕtvý, hej? Bruce Willis žije a bude hrať to bolo na mŕtvych ľudí, to bolo myslené, že vidím mŕtvych ľudí, tak si to myslel však. No jasné, No šiestý zmysel. Áno. Vieš čo, takto asi neprezradím, ako sa to končí, to možno ľudia uvidia v kine, ale čo môžem slúbiť a myslím, že to tak sa aj nejako podarilo, že je to taká bláznivá, taká nekorektná komédia, aj sa tam zanadáva, aj sa vlastne všetko, čo na tých team buildingoch vidíš, sa tam udeje a vlastne táto partia týchto nerdov ide teda na team building a prídu týmy z Čiech, aj zo Slovenska, tí Slováci sú takí, vieš, takí švajčiari, proste v pohľade tých nerdov, že proste príde tam Dream Team, ktorého súčasťou sú naši skvelí herci a sú takí naozaj, že tým Slovákom všetci závidia, že Majú, ako to hovoríte, že máte toho sexy vozíčka, že? Áno. To sú bonusové body. Áno. A tam, teda to je na Margo Bekima, ale zaujímavé, ako keď ty hovoríš o tom, že každý, kto to zažil na team buildingu, pozerám si celú tú spleť tvorcov a účinkujúcich, vieš, my dvaja so Saifom, teda Saifa minimálne akože stále robí a ja som robila v tejto firme, ale kde vy všetci, vieš, Astorkáči, aj taký Gunagu a neviem čo, kde, taký. Čo ste vy, akú firmu vy zažili? Kde ste vy zažili team building, prosím ťa? Milá čo moja, ty o tom ja vieš? Som... Počkej, to sú toho, alkači, som všetko. Robila vo farmaceutickej firme. Áno. Ja ona mi predávala Viagru. Ďakujem ti inak. To je niekto lepšie. Počkej, ty si robila vo farmaceutickej firme? Áno, konkrétne. Koľko ktorá rokov? Predáva aj túto druhú pilulku. Asi myslím, že 2 roky. Takže ja tam si zažila team building. A to bolo kedy? Áno. To bolo... Ešte pred Editou Papeky? To bolo v 13. storočí. Ešte pred Editou Papeky, áno. Aha. Ja som vlastne začínala tak, že som sa vrátila z Talianska, až po škole som išla do Talianska, potom som sa vrátila a nemala som vlastne z čoho žiť, tak som išla robiť do tejto farmaceutickej firmy na recepciu, ale tam sa robilo vlastne iba na pol úväzok a večer som chodila hrávať do divadla.
Dobre, a tam si zažila reálny team building. Reálny team building som tam zažila. A z toho čerpáš? A keďže tieto farmaceutické firmy si na tie team buildingy pozývajú aj lekárov, pozdravujem všetkých lekárov, tak oni sú takí akože preslavení tým, že naozaj vedia zažurovať. Si tam kvalitne na nejakých nožkách sedela, však? Tak Tak píšeme všetko, ja sa treba predávať, predávať. Moj ma hredlo, teraz ma zabol. Okay, ale prepáč. A ty si práve urobil casting do našeho ďalšieho filmu. Budem tam hrať? Určite. Takého toho doktora? Mhm, takého zhýralého doktora. Team Building 2, ale budeš toho zhýralého doktora hrať. Ako dlhý je ten? Ja neprepáč, netlačím sa do toho filmu, lebo si ma nejak nespomínala, ale nevadí. Počkať. Halo. V pohode. Ja to musím povedať. Ty si bola oslovená do tohto nášho filmu. A potom si už nezavolala, no. No lebo si mi povedala, že už si nemám nikdy zavolať. Nie. Už nikdy nevolaj. Nie, vtedy si mala vlastne okolnosti. Ja si mi povedala, že proste, že časov by si to nemohla, ale teda myslím, že by si sa tam veľmi hodila a tvoju úlohu hrá Anička Polívková. No tak sa na to pozerajte, ako by to vyzeralo, keby vidíš, som tam ale ja bol. Môžeš si sa predstavovať, ktorí majú predstavu. Aj sa podobajú. Áno. A sú také typy. Dobré, také, že nežné. Ja to mám rada také, že... No, pôjdem si to pozrieť a budem sa na taká, to pozrieť. Že nežná a tajomná krása, taká neodhalená. Hej, to je super. Aj veľmi odhalená, aj predhalená. Je tam jedno kozy niekde? Vo filme? Podľa toho... Či je? Akože mužské alebo ženské ťa zaujímajú? Vieš čo, oboje, nech sme gendrovo vyvážení. Hociaké prsia. Aj dolné, aj horné. Presne. Áno. Sú tam niekde vidieť prsia? Mužské určite. Okay, ženské okay. Teraz nevieš také rýchlo. Dvojky. Také dvojky, to stačí. To si a aj sex tam je? Sex tam je? A vieš čo? Je. Je. Aj trošku ukazaný, alebo je to tak, že... Vieš čo, skôr je to taká sranda, ale okay. Je tam zastúpené všetko, na čo by si mohol mať v prípade chuť. No, počkaj, ale tak ako, veď pozývame ľudí aj do kina potom od januára. Samozrejme. To znamená, že keď sa povie sex je niekde, tak ľudia sú takí, že... Dávaj sem, perím babu dvojku, dávaj. Že toto je vlastne naše vianočné rozprávanie, sa mi to... No viete, ale taký vianočný bol ten sex, taký láskyplný, nie? Taký... Áno, hej, veľmi. Taký rolničky. Aj ohňostroje čínske boli. Sex s rolničkou. Vieš čo, boli tam rolničky, pozor. Hej. Si mala písať taký scénar, prosím ťa. Nemôžem všetko hrať a písať. Naozaj. A kde sú rolničky v tom filme? Konkrétne pri jednej sexuálnej scéne sú rolničky. Je to možné. Takže ten sex je vianočný a tento rozhovor je adekvátny. Je vianočný, tým pádom. Tento rozhovor je adekvátny na 22. decembra. Stále počúvate Fan Rádio, ešte v poslednom vstupe tu máme Peťu Polnišovú. Rýchlo vybavím tvoj obľúbený vianočný film, lebo toho sú teraz plné telky všeličoho. Čo si ty nenecháš uísť aj s rodinou? Breskot 3. Okay, super. Že pelíšky sám doma, láska nebeská. Vieš čo, ja som ti na tie Vianoce tak nejak nastavená, že ja takéto filmy nepozerám, ale nie preto, že by som ich nemala rada. Naopak, mám ich veľmi rada. Ale ja tak nejako nestiam. My máme veľkú rodinu a ja som rada, že žijem a u nás sa dokonca televízia ani nezapne. Ani sa to nestíha. Ale keby si mala čas, tak v nejakom pokoji si pozrieš čo najradšej. Ja som najradšej ako dieťa mala Mrázika. Ja som toho sme milovala. Sa vždy zadelo najviac báli. Áno, ako malý, že sme spolu vyrastali. Toho milovala. Aj. A mala som pocit, viem tie, vieš, všetky tie kto? Repliky. Samozrejme Nastenka. Okay. Slničko, prosím ťa. Ježiš, aké nervy mám ja z nej. Ešte musím trošitkovať túto pančušku pre môj jazdričku. Áno, lebo som prihoretá, úplne som prihoretá, tak preto tak to rozprávam. Áno, ale ja som taká bola, keď som mala mala. Takže ja som sa tak cítila. No dobré, a potom okrem Mrázika. Okrem Mrázika, tak Popelka, že? Okay. Vieš čo, Popelka ma naozaj, ja si myslím, že teda už som ju dlho nevidela, ale tá ma vždy bavila kvôli tomu, že to je jedna z mála rozprávok československých, kde je naozaj humor. Vieš, to je vtipná, áno. Že není to len taká temná. Teraz ako, vieš, to Sol nad zlato napríklad. Jasné. Tak to bol horor, čistý. Hej. Tam tie kvapliek. Ale menšík a všetky tieto záležitosti to tam akože... A zrazu to bola taký iný typ rozprávky. Tá Libuška Šafranková tam bola veľmi rozkošná a zároveň to hralo úplne ako... Že nehrala proste... No? A taká, čo pribrzdenú. Taká... Nie, áno, nebola princeznička, ale bola normálna. Princeznička? A nejaká Amerika, že sa... A už Ježiško prišiel. Teraz, 22. Aj s poloopitým sobom. A sám doma, nie? To som mala rada.
Ale akože nie je to úplne môj film, ale teraz vieš, čo som sa trošku aj zrozila, lebo už vyšli asi také tie remakey toho Sám doma. Ja, trojka, to už brutálne bavilo. Nie, tak to nepozeraj také pre Boha živého. To už nie je ono. To už nie je ono. A vrátime sa teda k filmu Jedeme na team building, ktorý je tiež vianočný, lebo sú tam, je tam počuť rolničky v jednej sexuálnej scéne. Tak teraz som ich vytiahol práve. A, treba niečo robiť teraz? Nie, môžeš si späť sadnúť. Takže obidve sedíme inak s Petrou Sajfovi na kolenách. Ale ideme každá na jednom každá a jedno je tak trochu nižšie. O pol metra. A cítiš ma, Peti? Vráťme sa do čias tvojho pôsobenia vo farmaceutickej firme, kde si teda zažila posledné reálne team buildingy, no. Alebo ešte niekde. V tomto storočí, áno. Minulom. No už potom si bola v umeleckej sfére, kde už sú to tzv. Obyčajné dotočné. Alebo vieš čo, a keď som vlastne ešte robili sme partičky a robili sme tieto vlastne SOS a Credence a tak sme chodili na tieto vianočné vystúpenia v rámci tých team buildingov. Čiže videla si iné firmy. A videla som to akože došla, že z táčej perspektívy. Uh-huh. Tiež pekný pohľad. No dobré, a ty si zažila niečo na tom vašom team buildingu, keď si ešte bola vo farma firme, na čo si spomínaš, alebo čo si vypozorovala, niečo také, čo si možno aj použila vo filme? Vieš čo, veľmi veľa vecí, ktoré bohužiaľ nemôžem úplne takto, lebo to sú vážení ľudia. A, čiže nemusíš hovoriť kto. Tak, ale oni vedia, že kde a s kým som pracovala. Jaj? Ale tak počkaj, tak nie je to všetko len o nejakom obcovaní a tak. Je to množstvo alkoholu, grcačky a proste také všetko, akože veselé vianočné veci. Áno, presne. Jasné. Je zaujímavé, že ja som napríklad vnímal tiež tieto team buildingy, ešte keď sme nemali deti, akože čo tí ľudia sa bláznia pre Boha živého. A potom som vlastne zistil, že team building je vlastne na oddych od rodiny. Že to je vlastne, že vtedy sa vypúšťa úplná para. To sa hovorí v našom filme. To sú normálne, že ty hovoríš repliku z nášho filmu. No, ja verím tomu, že to tak vlastne že to tak je. Od svojich rodín. No, prečo majú ľudia rodiny? Aby si od nich mohli odýchnuť na team buildingu. Presne. A ty si, Adel, spomínaš na niečo bizarné z team buildingu? Lebo... Ja mám také fotografie niekde, ako obidva, ja si tak o seba opierame, taký spotený. Akože, ale to je podľa mňa oblečený, taká... ako myslím, že skôr unavený z nejakého niečoho. Ale to je podľa mňa len taká hlúpa momentka, tam sa v zásade, tam sme ani opity neboli. Ja len viem, že tam sa, tam sa dejú aj dôstojné veci a normálne, akože je to naozaj príjemné, keď s kolegami sa pozeráš celý čas na seba, vieš, od do. A zrazu sa stretnete v úplne inej atmosfére. Ináč ja si spomínam, že na jednom team buildingu som bola ako účinkujúca a to som bola ešte ako taká začínajúca herečka a povolal ma tam môj kamarát, režisér. A hrala som tam včielku Maju, že celé dva dní som musela chodiť vo včelom kostýme. To si on vymyslel. A na konci, a napríklad, a on točil k tomu akože taký krátky film a to bola, myslím, že... banka alebo poisťovňa, proste niečo také akože dôstojné a bolo tam ženské osedenie a tie dievčatá, oni boli také bujaré a ja mám fotky tej včielky Mají, ako s nimi ako žuruje a potom on povedal, že chce natočiť koniec toho krátkoho filmu, že včielka Maja proste sa nahne von z okna a zabije sa. Že takto. Taká artové trošku. Trošku do artu, chalám. A urobili ste to? Áno, že si zlomila všetky končatiny. Ale hlavne je to bizar, lebo včela, keď skočí z okna, vie, že ona no, odletí. Ale teda povedzme, takto nie, ona keď padne na všetky štyri, tak prežije. Áno, ona odsúpi tam proste. Má 7 životov včela, no, takže to je úplne. Ale keď sa nakláňa z okna, tak to je problém. Úžasné, toto by som chcel niekedy vidieť. Ty si vlastne zažila veľa team buildingov. Treba povedať, že tie naše fanrádiovské boli menej o tom, že cez deň sa športuje, športové výkony. To malo vlastne jednu kontinuálnu agendu. Áno, vypiť bar. A potom ísť do výrivky, to nejak spracovať. Tam si oddychnem. Tam si oddychnem, hej? A kde je tá kolegyňa s tým kolegom? Všetky tie team buildingy tak trošku akože sú o tom, nie, takto sa stúžiť v tej výrivke, v tej No, takto ja neviem ani, čo chceš povedať, pomohla by som ti. Šesť členej výrivke, kde je 24 ľudí. Inak, a niečo tam pláva. Všetko vlastne, všetky cesty vedú na team buildingu do výrivky. Máte výrivku aj vo filme, hej? A áno, vieš, rozmýšľam, že či sme to nevystrihli, áno. A veľa vecí sa vystrihlo, že ten cut nakoniec je taký, jasné, že fúha. Jasné, a je to veľmi kruté, lebo vystrihli sa aj vtipné veci, ale v rámci toho, aby mal ten film flow nejaký, tak musíš vystrihať veci, kde ti je ľúto. Je to inak aj teraz zaujímavé, že ja mám pocit, neviem, že ako vy to tak cítite, že všelijaké tieto Oscarové nominácie, že to sú všetko filmy, ktoré majú ďaleko cez 3 hodiny.
že nešíbe tým režisérom trošku, že ten Scorsese sa nezbláznil, alebo... No on má týto... dokonca štvorhodinový ten director's cut. Že, akože what the fuck, vieš, že koľko má tento film? Hodinku a pol dúfam, tri štvrte, nie? Hodinku a tri štvrte. Dobre, no to tak akurát. Ale pozor, akurát doješ popcorn. Ale pozor, s vystrihnutými scénami, alebo s pokazenými klapkami, alebo bez nich, že? Lebo treba počkať po titulkoch. Aha, veľmi sme chceli pokazené klapky, ale nakoniec sme to tam proste nestihli všetko dať. Čo, lebo... ja som sa na to tešila. Ale my ich dáme von na sociálnych sieťach, takže ja si myslím, že... A to mám rada. Ja to milujem, ja som proste na tom trvala, ale bohužiaľ proste nie všetky sa stihli natočiť, lebo my sme to ako keby aj dali zadanie, že keď sa niečo pokazí, alebo herci sa bavia, alebo čokoľvek, proste, že točíme ďalej. Ale nejak to úplne ako neprešlo, takže mnohé tie scény máme natočené nohy. Vieš, že sa tá kamera tak... Čiže oni nie sú. Nie sú, nie je to o tom, že si tam nechcete nie dať, ale nemáte ich. Toľko, máme. Máme ich dosť, ale nie ich toľko, koľko ja by som si predstavovala, aby to bolo naozaj, že top of the top. Jaj. Ale neboj sa, aj tak sa oplatí prísť do kina. Počúva, ten 11. január, to je už definit, hej, že to platí. 11. Sajfa, január, dobre. Je to tam, je to podpísané, tak je tam prachaš, je tam Bárta, je tam Kotek, pardon. Dal som. Tak dám, ešte jaká kap, aby to vyzeralo, že to nerobíš na schvál. Evelyn Kramerová. Áno, Robo, jaké kap. Eva. Potom je tam Justina Zedníková, ona je Miss Českej republiky. Aha, taká blondinka. Tak Justin. Vyzerá jak Barbina. Wow. Že no, že živá Barbie. Ešte má dobrú povahu. A ju tam niekto... Mm-hmm. Akože... Justa jedna. Mm-hmm. Ja furt som tak chodila za ňou. Čo máš? Čo a je? Tam niekto čo ošahal? Ale nie. Nie, aha, dobre, okej. Práve, že je taká veselá, ešte je inteligentná. Blbosť, proste, to neverím. Rodia sa takí ľudia. Ja som ti aj si tak... Vieš, pozeral na ňu, či není kýborg, alebo také, čo vieš, že jak tá umelá inteligencia, ale není. Živé. To je Adela, to je naša Adela. To som ja. A Beckham tam hrá samozrejme teda Beckham ešte. Beckham tam chodí, nie, v tom filme? Áno, to je, boli tam CGI také nejaké. Pozdravujeme ho, držíme palce. Aký bol on herec? Výborný, hej, zvládol to, super. On sa veľa mýlil a strašne to prežíval, strašne to bolo milé, ale... Naozaj to je, ja som sa vždy chodila pozerať, keď som aj netočila, že keď hral Beckham, lebo som vedela, že proste to je zaručená zábava pre všetkých super okolo. Super. Jak on sa snažil, jak proste to stále, počkajte, už to dám, už viem. No a naše staty krát sa to podarilo, ale je veľmi prirodzený, ja veľmi rada mám, že vo filme samozrejme, že sme osobili ľudí, ktorí vedia hrať a majú ako dlhoročnú skúsenosť s komédiou a bolo to s nimi super, ale zároveň sme tam poobsadzovali aj ľudí, ktorí naozaj určite nepoznáte a určite sú fantastickí herci. Napríklad, ja neviem, či poznáte také divadlo Mír, oni sú z Ostravy, fantastické divadlo. Má tam strašne veľa rôznych vynikajúcich hercov. A tí sú aj lacní, lebo to sú takí neznámi. Hej, ja to vnímam trošku aj ako producent, vieš. No jasné, ty by si mal, môžeš ísť s nami do party. No a sa to tak pomiešalo, vieš, čiže aj uvidíš nejakých akože svojich ľudí, ktorých máš rád, ale zároveň aj uvidíš niečo nové a tí noví sú akože úplne fantastickí. Mm-hmm. No, ja sa... Robin Fero, Boživoj Čermák vám asi nič nehovorí. Neříkaj nič, ale nie, to budú... Boživoj ale... Čermák? Boživoj Čermák, to je ten najlacnejší český herec. Starší alebo mladší? Za 2,20. Dokonca, ne, on nám platil. Jaj, no tak to je perfektne. Tak si mohla aj mňa osloviť do filmu, inak by the way. Ja by som si za 10 minút ja zahral. Ja som počula, že ty pýtaš cash. Ale ja nepýtam, ale ja ti dám. Sajfu stačí ako product placement, že ho iba niekde uložíš, bude pri ňom stáť a sa bude scéna, kde on stojí vedľa a sa pri ňom rozprávajú. Akože je to podľa mňa neobjavený talent, Peti, ja by som bol ochotný aj zadarmo zahrať. Vieš čo, my bereme každého, kto má chuť. Chuť ja a entuziasm a čas. Dobre, takže zatiaľ bez Sajfu. Lebo počkaj, Beckham, jeho casting sme urobili, keď som bola u neho v jeho talk show, takže je to vybavené. Ja to takto poznám, osťa celé funguje pekne. Dobre, pekne. Áno, cez posteľ. A cez posteľ. Aj my tu máme gauč. A rolničky, ktoré už naznačujú, tak, že prichádzajú tak, Vianoce. Tak, Peti, ďakujeme ti veľmi pekne. Tento predvianočný čas, že si sa utrhla od sporáku, de facto. Áno, že teraz,
doteraz sa mi praží kapor. A že si prišla k nám takto dva dni pred Vianocami v premiére. Pochopiteľne všetko nájdete potom aj ako podcast Adela a Saifa, kdekoľvek počúvate podcasty, to znamená iTunes, Spotify, Toldo, kdekoľvek. Všetko dobré deckám. Všetko dobré deckám. Nech ste zdraví, šťastní a do nového roka nech sa ti splní všetko, čo si želáš. Hviezdičky v očiach. Ďakujem veľmi pekne a želám vám hlavne zdravie. Zdravie, presne tak. A potom sa vidíme v kine na jedeme na team building. Nie, že budete telefonovať SMS-kovať, lebo nervy mám na to, takže tak sa vidíme v kine. Strašne nervózna, ale to je pred Vianocami vždy. Potom to opadne. Upokojíme sa. Ahoj. Ahoj, pekné sviatky. Čaute.